Najväčšia školská futbalová súťaž McDonald's Cup už po 27. raz priviedla na ihriská tisíce detí z celého Slovenska. Záujem o tento turnaj každoročne rastie a aktuálny ročník dokonca prepisuje tabuľky rekordov. Do súboja o prestížny titul sa tento rok zapojilo rekordných 1130 základných škôl z celého Slovenska. Sme veľmi radi, že sa nám to naozaj veľmi úspešne darí a snažíme sa zlepšovať tento turnaj z roka na rok. McDonald's je krásna súťaž, ktorá má veľkú tradíciu. Je aj teda veľmi dobre podporovaná zo strany firmy McDonald's a myslím si, že to pomáha deťom, aby sa rozvíjali v športe a aby sa hýbali. Táto myšlienka vznikla v Čechách, pretože v Čechách organizujeme veľmi podobný turnaj, trošku väčšieho kalibru, ale myšlienka bola o tom presne zapájať deti do športovania, v podstate urobiť niečo výnimočné pre vlastne slovenský futbal a hľadať talenty medzi tými deťmi. Na turnaji McDonald's Cup súťažia žiaci prvého stupňa základných škôl. Výnimočnosť turnaja však nespočíva len v jeho dlhoročnej tradícii či vysokom počte zapojených tímov, ale aj v pravidlách, ktoré podporujú zapájanie dievčat do športu. Súčasťou každého tímu na McDonald's Cupe musí byť totiž jedno dievča priamo na ihrisku, vďaka čomu turnaj vytvára podmienky na rovnaké príležitosti pre chlapcov aj dievčatá v športe už od skorého veku. Aktuálne v celom ročníku sa nám zapojilo 15 000 detí, z čoho je 3 000 dievčat, takže my sa z toho veľmi tešíme. Vzniklo to v spolupráci s našim partnerom, ktorým je Slovenský futbalový zväz, ktorý v podstate nastavuje organizačné pravidlá aj štatút hry. Takže sme si tak nejak povedali pred pár rokmi, že toto by bol celkom dobrý nápad. V rámci Nitrianskeho kraja si v turnaji zasúťažilo celkovo 168 tímov. Do krajského kola postúpili víťazi okresných turnajov, ktorí mali na štadióne pod Zoborom možnosť zabojovať o postup do celoslovenského finále. Má veľký zmysel pre tieto kategórie štvrtákov a tretiakov, teda prvý stupeň, sa takýchto súťaží organizuje veľmi málo. A preto oceňujem, že firma McDonald's si zobrala túto vekovú kategóriu na starosť. Posolstvo McDonald's Cupu je o tom, aby sme zapájali deti trošku viac do pohybu, aby zároveň bolo cítiť trošku tú inklúziu so zapojením chlapcov aj dievčat. No a sme veľmi radi, že naozaj tento turnaj rezonuje a je naozaj najväčší na Slovensku. Na trávniku sa stretlo 7 víťazov okresných kôl z Komárna, Šiach, Nových Zámkov, Šale, Zlatých Moraviec, ale aj domácej Nitry. Za celý turnaj padlo dohromady až 1185 gólov, pričom o prvé miesto v krajskom kole vo finálovom zápase nakoniec zabojovali Nové Zámky a domáca základná škola Benková 34. Tá po dramatickom priebehu porazila Nové Zámky na penalty a stala sa tak majstrom Nitrianskeho kraja s postupom do celoslovenského finále McDonald's Cupu. Najväčšie výzvy určite pre nás bolo hrať dobre a získať nejaké body. Tá základná skupina bola pre nás dôležitá, aby sme my postúpili z tej základnej skupiny a potom vlastne sme to nechávali, že ako je to hlavne o deťoch, tí sa vlastne vynikajúco etablovali a podali vynikajúce víkendy. No v finále to podľa mňa neskončíme poslední, ale dúfam, že skončíme prvý. Okrem tímového úspechu sa pozornosť zamerala aj na talenty jednotlivcov a ich výkony počas zápasov. Tí boli ocenení v kategóriách najlepší strelec a strelkyňa, najlepší hráč a hráčka a najlepší brankár turnaja. Práve tieto talenty pritom často rozhodovali o postupe svojich tímov do záverečných vyraďovacích bojov. Čo bola pre teba dneska najväčšia výzva pri zápasoch? Že sme sa prebojovali do kraja a mohli sme súťažiť s takými dobrými týmami. Asi zápas proti Nitre a tá obrana a útoky a bránenie. Mne sa hralo celkom dobre a góly boli dobre tiež. Takže darilo sa mi, aj som tu mal dobrý pocit z tohoto všetkého. Ja si myslím, že to je jedna z najlepších súťaží aj pre 1-4. Ja som veľmi rád, že sa to vôbec organizuje na prvom stupni. Deti si to veľmi dobre užívajú a verím, že ďalších 27 ročníkov bude pred nami. Cesta víťazov z Nitrianskeho kraja bude smerovať na východ krajiny. Vyvrcholením celého 27. ročníka bude totiž podujatie s názvom Sviatok futbalu alebo celoslovenské finále v McDonald's Cupe, kde sa spozná meno nového majstra Slovenska. Turnaj 8 najlepších krajských tímov sa uskutoční v dňoch 10. a 11. júna v Košiciach.